Osudy Tonka a jeho rodičov vzbudili obrovskú vlnu záujmu na celom Slovensku. Po čase sa náš štáb vracia do Hlohovca zmapovať situáciu v rodine. Doma je len Tonko s mamou Ivetkou a zdá sa, že sa toho veľa nezmenilo. Napríklad najobľúbenejšou témou rozhovoru sú ešte stále mačky. Pravé očko, lebo jedno očko je akoby odslepou na to jedno očko. Tonko sa hneď z kraja rozhodne odprezentovať rozrastenú mačaciu rodinku a nedá sa nevšimnúť, že k menám rozprávkových a filmových postáv pribudli aj mená niektorých členov štábu. No, to no. Pravé očko samo Sisa... Sisa, Babka Cicka, Hermiona a tento Mochomúrek a Brmbolec. Po zdvorilostnom úvode sa však mama Ivetka rozhovorí na vážnejšiu tému. Máme tu elektrikára. Muž bol za ním osobne doma, že či by nám nespravil elektriku. Aj mu ju slúbil, že to dojde pozrieť a neprišiel. Z neznámych príčin tak vierolomný muž pani Ivetke nepomohol, aj keď ona plánovala adekvátne sa mu odmeniť. Ja hovorím, ja ešte od nikoho som nič zadarmo nedostala. Ani nečakám od nikoho nič zadarmo. Ale toto teda nám spraviť nemusel. Že tu elektrik nám neprišiel. Pani Ivetku odmietnutie jej skromných úspor veľmi zranilo. Navyše ju trápia obavy o strechu nad hlavou. Však to je bleskové, to môže vyhoreť človek. A potom čo? Kde pôjdeme? Keď celý dom vyhorí od elektriky. Zdá sa, že prístup elektrikára je len špičkou ľadovca. A Tonko s rodinou sa cítia byť medzi susedmi diskriminovaní. Aj čul najnovšie, že Vlado tuto do toho hája vylal mast. Povedali na nás, že my sme to tam vylali. Tak elektrika je jedna vec. Ale obvinenie z vylátia masty, to je už hardcore. Pani Ivetka má však dokonalé alibi. Že keď si mysleli, že keď zabijame, že potom masť... A ja som už dlhé roky nevysmážala mast. Kvôli tomu, že mi ho nikto nechce. Tonko tiež evidentne nezaháľal a zapátral po inkriminovanej nebezpečnej látke. Ja som tam pozeral a nič tam není vyliaté. A už bolo, že masť sme... Ja tam ráno pozeral, tam nič není. No, Podľa vážnosti, s ktorou o incidente Tonko s mamou rozprávajú, by sa mohlo zdať, že ich obvinili zo založenia ilegálnej skládky jadrového odpadu. Členom štábu stále nie je jasné, prečo je s masťou taký problém. Ale čo je zlé na tom vyliať masť? Akože v čom je tam problém? Že tá zem môže tá potom klkcať, šmykať môže sa tá zem. A môže sa niekto sraniť. Tak to je podobný dôvod, ako keby niekto tvrdil, že dážďovkám a krtkom stúpne cholesterol. Mamu Ivetku však nespravodlivé obvinenie trápi. A tak sa Tonko rozhodne vydať sa po stopách masti a celú vec raz a navždy spratať zo stola. Okolo tohoto noiska aj tam hore tak nepolání. Nikde mast vyliata. To není vidieť. A keby aj bola, pri pol tone zvieracích výkalov by to zasa až tak nevadilo. Tak sa Tonko rozhodne pátrať v suchom lístí o pár metrov ďalej. Nevidím, že by tu niekde vytekal, alebo čo. Tí vnímavejší sa zrejme v tejto chvíli pýtajú, ako by sa dala asi uprostred lesa identifikovať masť vyliata na zem a komu by asi vadila. Ale Tonko presne vie, čo hľadá. Fú, to je piela, také piele. Piele farby. Že také masnejšie, že by bolo vidieť. Ani v priľahlej húštine sa mastná škvrna neukrýva. A tak spokojný Tonko konštatuje výsledok vyšetrovania. Asi niekomu sa sníval. Nesplnený elektrikárov sľub, falošné obvinenie z vylátia masty. Zdá sa, že tohto mladého muža nevyvedie z rovnováhy vôbec nič. On sám však priznáva, že je to inak. Áno, umím sa rozštíliť, lebo keď sa rozštílim, to už je dosť nepríjemná vec.
Detaily ale slušne vychovaný Tonko prezradiť odmieta. To je už potom totálne nepríjemné. To radšej si nechávam zálové. Nech zbytočne sa neserem. Tak predsa len drobná ochutnávka. Ale pozná citlivý a pokojný Tonko aj tvrdšie výrazy. No, pod nadávky síce veľmi málo používam, ale keď mám začať používať, ale poriadne. Členovia štábu nie sú zrejme jediní, kto by rád vedel, akéže to slová dobrácky mladík používa, keď je rozčúlený. Tonko je však neoblomný a svoj postoj bráni tak vášnivo, že nevedomky naskočí na vlnu česky hovoriacej redaktorky. To neřeknem, to neřeknem. Poď, řekni mi. To neřeknem. Neřekne, proč ne? Lebo to až brutálne. Ja to umím, ale to zatím nechválim. Řekni mi nějakou nadávku. To neřeknu. To neřeknu. Poďme radšej na ďalšiu otázku. V Hlohovci čaká Tonko s mamou na príchod a to nie hociaký. Na návštevu je dnes pozvaná veštica Róžika, známa z inej populárnej show. Tonko by rád vedieť, čo ho čaká v práci, ale predovšetkým v láske. Či láska prichádza a prichádza sebevedome, tak to musíš byť. Trošičku zmeniť životný štýl. Karty vravia, že nič nie je stratené. Tonko s mamou Ivetkou si vydýchnu. Ukazuje to, že do domu ti prichádza, ale nie v tomto roku, ani druhý rok. Musíš aspoň 3 roky čakať na to, aby tvoja láska dochádzala, ako by ste boli k sebe rovní. Čoskoro prichádza aj odpoveď na otázku, ktorú sa Tonkova mama celý čas bála položiť. Budeš mať detičky, už to ukazuje, dokonca 2 a chlapcov. Dobrosrdečná veštica zjavne cíti energiu, ktorú v sebe táto rodina ukrýva. A z každej dobrej správy, ktorú vidí v kartách, sa úprimne teší s nimi. To ti donesem dobrú lásku. Takú seberovnú, bude to dobrá, mladúčka. A matka bude vašich detí. Karty sľubujú všetko, po čom pani Ivetka pre svojho syna túžila. A ona už nedokáže ovládať obrovský nápor emócií. Ale nesmuťte sa, prečo? Ale nesmuťte sa. Viete, keď niečo stratíme v živote, tak aj niečo nájdeme. Vaše vnúčky budú tu utekať a všetko sa zmení okolo vás. Priateľskej veštici neunikli zľahka neštandardné životné podmienky tejto rodiny a tak radšej nahlas zadefinuje skutočné hodnoty. Je to jedno, že akým štýlom žijete, ale ste dobré srdce, dobré ľudia. Tonko sa celý čas len mlčky raduje z pozitívnych vyhliadok, ale v pravej chvíli by rád dostal konkrétne informácie. Jakým štýlom mám zmeniť ten život? Štýlom odvahu treba si nabrať. Odvahu a chodiť niekde na diskotéky. Okrem kariet mu toto isté radila aj Kleopatra z Turca. Ale Róžika má silnejšie argumenty. Aby ťa priznali tí dievčatá. A keď ťa priznajú, lebo si pekný chlapec. Len odvahu tam treba zaniesť. Je to jasné. Keď Tonko zanesie odvahu, dievčatá ho priznajú. Tonko však vníma podstatu posolstva aj cez jazykovú bariéru. Vešticu to poteší a tak pridá ešte jeden odkaz. Ešte nevieme, ale viete, ešte není to neuveriteľné to, čo môže sa s nami stať. No. Môžeme stolko byť hore a stolko ho tak dole. Áno. Kolo sa točí. Okrem priaznivých predpovedí a veľkých posolstiev vniesla Róžika do domu Tonka a jeho rodičov obrovské množstvo pozitívnej energie. Zdá sa, ako by presne chápala, v čom spočíva sila tejto rodiny a posledná karta to len potvrdí. Na otázku pani Ivetky o chudobe odpovedá dobrá žena až neskutočne pravdivou vetou. To sú len majetky. Vaše duše nie sú predané. A to je dôležité. Kým v Hlohovci dojatá mama Ivetka vyprevádza... Sme tu návštevu, pokiaľ si ty bol v robote.
jednu pani vedmu. Pán Anton vyzerá, že vešticiam veľmi neverí, ale nechce pokaziť žene a synovi radosť. No a že mu to vychádzalo v dobrom. Že si nájde aj manča. Gratulujem za to. Uvidíme, jak to vyjde najprv. No. Zdá sa, že čokoľvek pozitívne pre Tonka pána Antona poteší. V zápätí však utrpí šok, keď zistí, že veštica si zobrala na paškál aj jeho. Ty, že si máš dávať pozor na chrbticu a na ladviny a žalúdek. Keď to má prísť, tak to dojde. Môže si dávať, aký chceš pozor. Aj keď si Tonkov tatino nevie predstaviť, ako mohla dobrá žena diagnostikovať jeho zdravotné problémy, keď ho v živote nevidela, zbytočne ju nekritizuje a so svojimi pochybnosťami sa zverí iba kamere. Ako ženina, ako sestra tiež si dala vyveštiť, že bude ako, neviem dokoľko to mala, ako ona mala žiť a tiež jej to nevyšlo. Mohlo by sa zdať, že za nedôverou pána Antona k vešteniu je traumatický zážitok z náhleho úmrtia v rodine. Pointa je však celkom iná. No povedala, ako, že bude žiť, neviem, do 37, lebo do koľko, a už má vyše 40 a ešte je tu. Spotrebičov máme, však máme mikrovlnku, máme fritézu, máme automatickú pračku. Čo z toho, keď to nemôžem využívať, že nemám na to elektriku? Ako každá moderná domácnosť, aj táto je závislá od elektriny. A elektrikárov nesplnený sľub spôsobuje Tonkovcom nemalé problémy. No však toto keď tu by som to aj zapal, čo to není boh ako vidieť. Ale keď ho zapálim normálne tuto až iskry háďu. Zdá sa, že aj v dobách, kedy elektrika u Tonkovcov ešte fungovala, nebolo to úplne štandardné zapojenie. A tu ani vôbec nemáme elektriku. Keď zapriem túto normálne ich hlamem, tie droty. To sa normálne ulamujú. Pri pohľade na pána Antona, manipulujúceho s elektrickými zariadeniami, vyvstáva otázka, čo je vlastne príčinou súčasného stavu. A tuto tiež, kúpelke nemám tiež. Sa tam je tiež spravená, tiež nemôžem zapať. Ja som to prepálila vôbec. Nejde mi vôbec elektrika. Môže luskať, koľko chce zapnuté, je to dobré a... Káble veselo sa vlniace po stenách kúpeľne by zrejme dokázali veľké veci, keby samozrejme zradný elektrikár splnil svoj sľub. Pán Anton je zúfalý. To je máš. Aj automatickú pračku nemôže sa zapať. Tam som mu zapál, som sa probila tuto na prežuľovačku. Aj sa tomu nemohol, tak čo som mu dala. Tak tu, opačne som to prehodil, táto skrinka bola tuto, automatická bola tuto. No ale som to nemohol, tak som to prehodil, keď nemôže ísť automatická na predržovačku, tak som mu dal tam mám tiež zástrčku. A aj tak. Horí mi normálne elektrika. Pán Anton mal zjavne s kúpeľňou a práčkou veľké plány. A po ich opise sa niekomu môže zdať, že bez tej elektriny to predsa len bude bezpečnejšie. Tonko už ale svoje plány zrealizoval. Z tohoto rádia, viete, až tam je anténa kovová na tom okrase. To je na zlepšenie signálu. Kristus s učeníkmi by boli svojou úlohou v tejto domácnosti bez pochyby poctení. A čoskoro sa zistí, že v hre sú aj bezpečnostné dôvody. Mal som aj tam, bol až von anténu, potom sme zapálili, aby plesk do toho netrafil. Na prvý pohľad je jasné, že Tonko dobre chápe riziká nefungujúcej a zle zapojenej elektriny o niečo lepšie ako jeho tatino. To však bohužiaľ nič nemení na fakte, že bez zásahu a pomoci odborníka je táto domácnosť v neustálom ohrození. Potom mohli by sme vyhoreť, lebo tá meterná anténa môže priviesť ten
tu elektrický prúd a môže vybuchnúť rádio a od toho začať horeť.